Nevkusné billboardy sú stále trňom v oku mnohým Bratislavčanom. Samospráva sa snaží o ich odstránenie. Mnohé sa darí, no predsa všetko nejde úplne hladko. O tom, ako sa s billboardami darí vysporiadať v Karlovej Vsi, sa teraz porozprávame so starostkou mestskej časti Danou Čahojovou. Vítajte. Dobrý deň. A miestnym poslancom Petrom Buzášom. Vítajte aj vy. Dobrý deň, prajem. Vieme, že v Karlovej Vsi naozaj tých billboardov je veľmi veľa, respektíve bolo veľmi veľa, boli takmer na každom kroku. Viete, máte nejaké porovnanie s tým, ako bola Karlová Ves oproti iným mestským častiam na tom, pokiaľ ide o billboardy? Tak porovnanie s inými mestskými častiami samozrejme nemáme, ani to pre nás nie je veľmi podstatné, pretože my si stále myslíme, aj keď väčšie množstvo reklamných ploch už ubudlo, že stále ich máme príliš veľa na náš vkus. Nepáči sa nám to. Snažíme sa postupovať systémovo voči všetkým majiteľom reklamných ploch rovnako. A myslím si, že sa v tom veľmi, veľmi zhodneme s väčšinou obyvateľov Karlovej Vsi. Krížom, krážom, cez voličskú základňu, či taký alebo onaký, ľuďom prekáže toto množstvo reklamného slova. Pán poslanec, je ich priveľa? Je ich priveľa. Sú predimenzované, obťažujú občanov, odputávajú pozornosť vodičov a musíme povedať, že v minulosti pribúdali. Neustále pribúdali až do tohto neúnosného stavu, kedy už môžeme hovoriť o reklamnom smogu. A ja sa chcem trochu pochváliť a povedať, že je to prvé volebné obdobie, kedy sa nám darí znižovať počet billboardov. No, minulý rok ste mali na konte, alebo koncom minulého roka sme už mali aj štatistiky. Na vašom konte boli desiatky odstranených billboardov a uložili ste dokonca v desiatkách tisícov eur pokuty. V tomto trende sa vám teda darí pokračovať? No, ľudia väčšinou, je to pomerne komplikovaná problematika. Ľudia nevedia, že je novela stavebného zákona, odkedy sa reklamné plochy alebo reklamné zariadenia stali stavbami. Čiže sa postupuje v prípade týchto vecí v zmysle štátneho stavebného poriadku. Tieto stavby sa odlišujú legislatívne alebo v papieroch na tie, ktoré pred zmenou zákona požiadali o tzv. Dodatočné stavebné povolenia, pretože dovtedy boli len na základe zaujatia verejného priestranstva, a potom tie, ktoré nepožiadali a ktoré sú legálnymi tzv. Čiernymi stavbami alebo nepovolenými stavbami. A postupuje sa trošku rozdielným spôsobom v týchto dvoch kategóriách. Ja si myslím a som presvedčená o tom, že my teda skutočne dodržiavame ten trend, čo sme sľúbili. Voči všetkým majiteľom reklamných stavie postupujeme rovnako. Ako len vládzeme, snažíme sa potlačiť prítomnosť týchto nežiaducich stavieb Karlovej Vsi. Ale žiaľ, tie stavebné konania sú tak zdlhavé a tak komplikované, že to nejde tak rýchlo, ako by sme chceli. Sú majitelia reklamných zariadení, ktorí spolupracujú lepšie, sú takí, ktorí nespolupracujú vôbec. A ešte treba aj odlišovať, že sú reklamné zariadenia, ktoré sú na súkromných pozemkoch. Čiže ak majitelia toho pozemku dajú súhlas na existenciu reklamnej stavby a ona splní všetky technické parametre, ktoré je potrebné stavebnom konaní splniť, tak my nedokážeme obmedziť existenciu takejto stavby. Ale potom sú reklamné stavby, ktoré sú na pozemkoch mestských alebo pozemkoch zverených mestskej časti. A voči tým dokážeme účinne postupovať. Samozrejme, väčšina tých reklamných stavieb na území Karlovej Vsi, máme vyše 500, je na pozemkoch hlavného mesta a tu sme skutočne presvedčení, že hlavné mesto nevyužíva účinne všetky nástroje, ktoré má k dispozícii. Poviem niekoľko príkladov, ktoré možno budú zaujímavé, ktoré aj mňa prekvapujú, lebo to je istý, viac menej aj mestskí poslanci, musíme investigatívnym spôsobom zisťovať niektoré informácie. A mňa veľmi prekvapilo zistenie, že sú bigboardy, 30 kusov bigboardov v Bratislave, ktorým sa automaticky predlžuje zmluva na dobu určitú. To znamená, niekedy v roku 2006 mali uzavreté zmluvy o nájme pozemku a automaticky po tých 4 rokoch a 11 mesiacov sa automaticky predlžuje zmluva bez toho, aby poslanci mesta o tom vedeli alebo schvaľovali. A ja si myslím, že je to v priamom rozpore so zákonom. Myslím si, že to je nezákonný postup. Ale komunikujete o tom na pôde parlamentu mestského a s pánom primátorom? Téma billboardov s pánom primátorom je veľmi frekventovaná už aj preto, že stavebné úrady napríklad nemajú nejaký konkrétny nejakú normu, o ktorú by sa mohli oprieť a ktorá je v rukách mesta a ktorou pán primátor nás vlastne už 2,5 roka očakávame, kedy vyjde s tou sľubovanou koncepciou, ktorú je aj zaviazaný. Mestskí poslanci ho vyžiadali, zaviazali uznesením, že jednoducho chceme aj takúto zmenu do pripravovaného územného plánu. Budeme sa na to pána primátora pýtať. Vy ste ešte chceli doplniť, pán poslanec? Chcel som doplniť, pokiaľ sa jedná o ten súkromný pozemok, tam skutočne
Mestská časť ani stavebný úrad nemá takmer žiadny dosah, pokiaľ si majiteľ veľmi extenzívne uplatňuje svoje vlastnícke práva, tak my sa viac menej vieme len nečine prizerať. A ako účinný prostriedok, jedným z účinných prostriedkov, aby sa nedostával obecný pozemok do súkromných rúk, sme prijali my ešte pred voľbami zásadu. Bola to pani starostka a poslanci združení v našej Bratislave, že nebudeme predávať obecný majetok. Nepredali sme ani jeden centimeter. To znamená, že ak by sa teoreticky uvoľnil meter štvorcový, už tam môže vyrásť obrovská reklamná plocha. Takže aj týmto spôsobom sa snažíme zabraňovať nielen tomu reklamnému smogu, ale aj neriadené divoké výstavbe. Napriek tomu ste spomínali, že toto je prvé volebné obdobie, kedy počet tých billboardov v mestskej časti klesá, aj keď to nejde teda tak, ako by sa vám páčilo možno. Predstaviteľom samosprávy oceňujú to aj ľudia. Vidia to, pán poslanec? Aké máte reakcie? Tých billboardov je skutočne také množstvo, že pokiaľ nezmizne konkrétny billboard pred konkrétnym domom a konkrétni obyvateľia si to všimnú, tak všeobecne môžeme povedať, ak si nerobia nejaké presné štatistiky, tak to ani nemusia vnímať. Tak ľudí naposledy prekvapil billboard pri moste La Franconi, o ktorom sa hovorilo a vyzeralo to tak, že sa ho podarí odstrániť, ale aktuálne ich hnevá napríklad aj billboard pri botanickej záhrade. Tieto sa vám prečo nedarí odstraňovať? To sú dva rôzne typy billboardov. Jeden billboard sme dúfali, že sa odstraňuje, lebo tam už bola len tá podesta. A naopak, miesto toho, čo tam bolo, tam vyrastlo ešte niečo o mnoho väčšie. Nepobúrilo to len ľudí, pobúrilo to aj nás. Ale žiaľ, je to súkromný pozemok a majiteľ pozemku umožnil, dokonca rozšíril svojim dodatkom k nájomnej zmluve možnosť pre toho majiteľa reklamnej stavby ešte väčšiu postaviť. A tá botanická? A ten druhý pri botanickej, tam sme vydali rozhodnutie pomerne komplikovaným spôsobom o odstránení billboardu. Veľmi sme sa tomu tešili, to bolo naše prvé. A voči pomerne silnému partnerovi, mediálnemu majiteľovi teda tej spoločnosti, tak len to sú veľmi zdatné spoločnosti, ktoré majú svojich právnikov, využili všetky svoje možnosti. Odvolali sa voči rozhodnutiu. Na okresnom úrade niekoľko mesiacov, možno vyše pol roka, ich odvolanie stálo. Pokiaľ úrad, ktorý je nikým nevolený, nezastupuje ako keby nezastupuje svojich voličov alebo volení, je menovaný, je to proste politická nominácia alebo štátny úradník ministerstva, kde nerozhodol, že naše rozhodnutie ruší. My sme svoje rozhodnutie považujeme za správne, nemôžeme sa s tým stotožniť, vykonzultovali sme to s našimi odborníkmi na okresnom úrade a budeme ďalej teda sa odvolávať v tejto veci, mimo odvolacím konaním budeme pokračovať a keďže máme výklad ministerstva metodicky, ako postupovať v prípade novely stavebného zákona vo veci reklamných stavieb, tak sme si úplne istí, že postupujeme správne. Pán poslanec? Ja by som iba chcel dodať, aby to nevyznelo tak, že tento boj, táto snaha je márna. Pokiaľ sa nám prvý rok nepodarilo odstrániť ani jeden billboard, ten minulý rok to boli už desiatky, tento rok nemáme ešte zďaleka za sebou. Predpokladám, že tu bude ďaleko viac a ten následujúci budeme ešte úspešnejší. Len treba povedať kvôli objektivnosti, že tie procesy, ak majú byť správne v zmysle práva, sú veľmi, veľmi zdlhavé. Čiže do konca volebného obdobia predpokladáte, že sa vám podarí niekoľko desiatok billboardov ešte odstrániť? Pani redaktorka, ja by som to upresnila trošku. Ako viete, nie je reklamná spoločnosť ako reklamná spoločnosť. A tu je veľmi nerovný boj. Sú malé reklamné spoločnosti a veľké reklamné spoločnosti. Ja si myslím, že celý ten zákon, tá novela nebola úplne v poriadku, pretože bola vytvorená inštitúcia, tá asociácia, myslím, že vonkajšej reklamy sa volá, ktorá bola priamo zakomponovaná, tento útvar bol zakomponovaný do zákona a táto asociácia, ktorá zastupuje najväčších hráčov na tomto poli, vlastne ako keby hájila záujmy reklamných spoločností. Ale čiže je dôležitý partner pri odstraňovaní vonkajšej reklamy a to zakladá nerovné prostredie pre veľkých a malých. A musím povedať, napríklad je jedna reklamná spoločnosť, ktorá na území Bratislavy má 43 reklamných alebo 45 reklamných stavieb. 13 je v Karlovici odstránených tejto jednej reklamnej spoločnosti. Čiže sú takí, ktorí sa prispôsobia situácii a ktorí spolupracujú aj so stavebným úradom alebo s mestskou časťou, ktorí chápu to, čo robíme a sú takí, ktorí nie sú ochotní sa prispôsobiť a ktorí jednoducho hľadajú, hrajú napríklad o čas. Pretože čas sú v tomto prípade veľké peniaze.
No, ale máte ešte 2 roky na to, aby ste ďalšie desiatky billboardov odstránili. Verím, že sa vám to podarí. Veľmi pekne ďakujem, že ste nám prišli porozprávať o tom, ako to vlastne funguje. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme za pozvanie. Dovidenia, ďakujeme za pozvanie. Ukazuje sa, že boj s tzv. Vizuálnym smogom je náročný, ale nie márny. O tom, ako sa darí odstraňovať billboardy v Karlovej Vsi, sme sa rozprávali s jej starostkou Danou Čahojovou a miestnym poslancom Petrom Buzášom.